Viac pruhov, viac Adidas. Toto tvrdenie bohužiaľ neplatí len na tureckom trhovisku, ale aj na realitnom trhu v Michalovciach. Viac realitiek rovná sa viac záujemcov. Tomuto omylu ešte stále verí príliš veľa predávajúcich. Konkrétna aktuálna ponuka trojizbového bytu na Komenského v Michalovciach 6 inzerátov. Cena je od 110 do 125 900 eur. Majiteľ sám uvádza 120 000 plus dohoda možná. Rekonštrukcia? Niekde čiastočne, niekde kompletne. Asi podľa počasia. Zariadenie? Niekde čiastočne zariadený, niekde kompletne zariadený. Asi podľa nálady. Fotky v inzerátoch. Tie isté, čo má majiteľ, prípadne horšie. Čo si pomyslí seriózny kupujúci? Potrebujú to predať, môžem tlačiť na cenu. Alebo tam je volám. Tým pádom sa z toho stáva ležiak. Ale nie je to len o predávajúcich, je to aj o realitných makléroch. Žiadna zmluva rovná sa žiadna aktivita. Nikto nebude investovať peniaze do marketingu, ak tým bude pomáhať aj konkurencii. Slabá prezentácia zapričiní dlhý predaj a to má za následok nízku predajnú cenu. Predaj nehnuteľnosti nie je súťaž v rýchlosti, kto sa prvý dovolá majiteľovi. A preto stále hovorím, vyberajte si, s kým budete spolupracovať. Poďte na osobné stretnutie, pozrite si ich prácu, prečítajte si recenzie.